Dobrý deň. Ja by som potrebovala takéto celkové vyšetrenie očí urobiť. Na vyšetrenie očí je lepšie sa dopredu dohodnúť. Výmenný lístok od obvodáka ale nepotrebujete. Stačí kartička poistenca a potom už ma zdravotná sestra berie na prvú kontrolu. No, ideme vám zmerať predbežné dioptrie a očný tlak. Dobre? Uh-huh. To potrebujeme k tomu základnému vyšetreniu. Cez kukátko vidím obrázok, ktorý sa postupne rozmazáva a sestrička na druhej strane monitoru zachytáva, ako naň zaostrujem. Potom zas blíká zelené svetielko. To mi už merajú vnútroočný tlak. A to čo bolo? Do oka mi trikrát po sebe fúkli vzduch. Je to podobné, ako keby vám pred ním praskol balónik. Nie je to nič bolestivé, len prekvapivé. To je očný tlak, to je vlastne vzduch sa oprie o rohovko. Toto je váš výsledok predbežnej dioptrie pravého oka, ľavého oka. A mám nejaké? 3 štvrťka polka, štvrťka a 3 štvrťka, ale to vždy prístroj nameria viacej, čiže to sa musí ešte preskúšať. Uh-huh. Napríklad aj takto. Vyšetrenie mnohí poznáme ešte z detstva. Na tabuli sú písmenká, ktoré sa postupne zmenšujú a my ich máme správne prečítať. Z, R, C, S, N? H je to posledné, či N? Boli tam chybičky, ale to je minimum. Dobre, hej, sa no dobré. Pán primár si vás vyzdvihne. Tieto vyšetrenia sú len predbežné. Doktor má ale vďaka ním obraz o tom, v akom stave má pacient oči. Teraz príde na rad to, aby si do nich posvietil. Robí sa to tzv. Štrbinovou lampou. To je základné vyšetrenie, kde vyšetrujeme všetky štruktúry oka pomocou takéhoto biomikroskopu, dá sa povedať, a vieme odhaliť všetky zmeny, ktoré tam sú. Rukami sa môžete tuto chytiť, to je prelapejšie. No. No už mi veríte, že som na takom ešte nebola. No veru, ale... Dobre. Čakala som, že takéto svietenie do oka bude naozaj nepríjemné. No, dalo sa to zvládnuť. Oveľa viac ma ale potom prekvapilo to, čo doktor v oku našiel. Máte takú trošku anomáliu na tom očnom nerve? A akú? Máte tam také drobné tukové vankušiky. Tukové vankušiky na očnom nerve? Hej, na očnom nerve. Aha. To sa volá drúzy. A to do budúcna je nejaký problém? Alebo niečo nie. Také? Nie, nie. To, o tom by ste nevedeli, keď som to nevidel. Ja. Pre pacientov, ktorých si potrebuje odsledovať, má doktor špeciálny prístroj, ktorým si vyšetrenie zaznamená na kameru. Vidíme. Viečka. Spojovku, rohovku, reakciu zreničky. Jedno z takých veľmi častých, hlavne u mladých ľudí, problémov sú pozorovanie rôznych mušiek, krúžkov alebo prelietajúcich proste nejakých oblačíkov v očiach. To súvisí so sklovcom, to je vlastne taká rvoslovitá hmota, ktorá vyplňuje zadnú časť oka. Tá sa samozrejme prirodzene s vekom mení, môžu tam vznikať malé zrazeninky. Obvykle po prehliadnutí oka môžeme ukludniť daného pacienta, že sa nejedná o nič vážne a že najlepším liekom je nezameriavať sa na tie zákalky, ale používať oko ďalej. Vyšetrenie sa končí kontrolou dioptrií. Lekár vychádza z prvotných výsledkov, ktoré robila ešte sestrička. Do univerzálneho rámu zakladá rôzne šošovky a sleduje, či s nimi pacient vie čítať. Tu sa potvrdí, či okuliare naozaj potrebujem. Toto 0,27. Výborne. Takže by ste mali mať tak pol dioptrie do diaľky. Nestačia prehliadky z detstva. Očné vyšetrenie by mal absolvovať aj každý jeden dospelý, a to najneskôr do 40-ky. Odporúča to lekár aj 2 z 3 zdravotných poisťovní. V tomto veku sa totiž prirodzene začína zhoršovať zrak a zároveň rastie aj riziko tzv. Zeleného zákalu. Zákerný je v tom, že o ňom ani nemusíte vedieť. Ak zostane neodhalené a neliečené toto ochorenie, tak môže spôsobovať trvalé poškodenie zraku. V 65-ke prichádza ďalšie rizikové obdobie, kedy sa začína vyskytovať sivý zákal. Je to problém, ktorý sa dá riešiť výmenou šošovky. Doktor hovorí, že ide asi o 10-minútovú operáciu, ktorá je bezbolestná a preplácajú poisťovňa. Vek pritom nie je prekážka. Mali už vraj aj 100-ročných pacientov. Zrak sa im po operácii zlepšil.
Zelený a sivý zákal patria medzi vážne diagnózy dospelých. U detí za poisťovne často evidujú krátkozrakosť či ďalekozrakosť. Čakacie lehoty sú podľa doktora individuálne. Na operácie to môže byť niekedy aj do pol roka, na vyšetrenia týždne či mesiace. Závisí od kraja aj ambulancie. Akútne stavy majú pritom prednosť. Ešte priestor na vaše otázky. Diváčka sa pýta, že ak ju neskutočne svrbia oči v tomto období, či to môže znamenať nejaký druh alergie? Najväčšou pravdepodobnosťou je to alergia. Alergia, jedným z základných príznakov je svrbenie, čiže doporučil by som alergologické a oftalmologické vyšetrenie. Ako často sa smie chodiť na preventívnu prehliadku na očné pred 40-tkou a aj po 40-tke? Tak pred 40-tkou je to na zvážení, viac menej zvážení pacienta. Je to aj podľa jeho pracovného vyťaženia, či pracuje veľa s počítačom, či má nejaké príznaky, či už suchého oka a podobne. Tak očné vyšetrenie máte za sebou a oči máte v poriadku. A ani to nebolelo. Ďakujem pekne. Dovidenia. No a ďalší termín vyšetrenia potom podľa potreby určuje lekár. Hovorí sa, že k očnému by sme mali chodiť raz za 2 až 3 roky. No a samozrejme vždy vtedy, keď sa objavia ťažkosti. Zuzana Javorová, Televízia Markíza.